Týždeň ubehol ako voda a ja vás vítam pri druhom pokračovaní našej novej relácie Bike Správy. Dnes sa pozrieme iba na jednu značku, ale o to zaujímavejšie modely. Ak trošku sledujete túto problematiku, viete, že teraz internetom dominuje stránka YT. Poďme sa teda pozrieť, čo nové si pre nás pripravila. Obľúbená Capra je samozrejme k dispozícii opäť v 27,5 aj 29 palcovej verzii. Základné modely Capri predstavujú vstupnú bránu do sveta YT Industries. Management udáva, že sú to spoľahlivé endurobajky, kde nižšie hliníkové modely sú osadené jednoduchšími komponentami s ľahkým nastavením a top modely sú osadené tým najlepším, čo práve na trhu je. Základný model Capri začína na cene 2490 eur. Môžete si vybrať medzi plúžením RockShox a Fox, o brzdy sa starajú brzdy RockShox SRAM Code RS, ostatné komponenty sa mierne líšia podľa stupňa výbavy. Ak už by ste chceli karbonový model, ten začína o 3990 eur a na karbonovom ráme sa to len hemží top komponentami, napríklad top brzdy SRAM Code RSC, odpruženie od Foxu v najvyššej výbave Float, Kashima, pohonom je samozrejme SRAM Eagle či karbonové kolesa LG OnePlus. V budúcnosti sa na nejakú Capru určite posvietime aj bližšie a priblížime si ju v bližšom review. Ďalším poradí je zjazdový model Tuse, ktorý dostal viac menej len nové farby. Výrobca udáva, že Tuse je stále vynikajúci zjazdový bicykel, ktorý vzniká v spolupráci s pretekármi a na tých najťažších eventoch svetového pohára v zjazde. Napríklad to model Tuse 27CF Pro Race je samozrejme osadený na Fox Flow Factory v kružení kazetou R13, sadou SRAM X01DH7 či brzdami TRP G-Spec, samozrejmosťou je karbonový kokpit, kolesa a ešte mnoho ďalších komponentov. Základný hliníkový model je osadený taktiež vynikajúcimi značkami, avšak nižšími radami komponentov. Ďalším modelom poradí je dirtový model Dirtlow. Tento model je samozrejme ešte osadený obratnými 26 palcovými kolesami. Model ako taký kombinuje agilitu, obratnosť a nízku váhu. Všetky zvolené komponenty sú podľa výrobcu zvolené priamo na túto disciplínu. Spomeniem napríklad vidlice RockShox Spikes DJ 26, ľahké brzdy od SRAMu či super odolné kolesa DT Swiss 5330. Jeden obľúbený model sme zámerne vynechali. Viete ktorý? Skúste si tipnúť. It's as inevitable as ripples altering their size. So don't fight it. Go with it. Ride it out. Together. Just like Jeffsy and I. Ak ste spoznali skvelý trail bike Jeffsy, tak si môžete gratulovať. V uputavke sa zaskvel skvelý Christopher Walken a Jeffsy označil ako skvelého parťáka a kamaráta na traili. Trailer stojí za pozretie určite aj celý. Obľúbený trailbag Jeffsy je dostupný na 27,5 ako aj na 29 palcových kolesách. 29 palcovej verzie je dostupný zdvih medzi 140 mm alebo 150 mm vpredu aj vzadu a 27,5 palcovej verzii je zdvih možný 160 alebo 150 mm vpredu aj vzadu. Najväčšou zmenou pri modele Jeffsy je pozmenené prúženie, ktoré je realizované systémom Virtual Four Link. Výrobca udáva, vraj sa pri tomto systéme minimalizujú účinky pedálovania, ktoré sa prejavujú nepríjemným húpaním. Takisto vraj pomohla aj strmšia sedlová trubka. Zaujímavosťou pri Jeffsy je napríklad aj magnetické uchytenie fľaše Flickchip, obsadená ochrana rámu tvrdeným plastom či vnútorné radenie kabeláže. Stále platí, že bicykle YT sú skvelé v pomere cena a výkon. Najlacnejší Jeffsy stojí napríklad 2290 eur a dobre počúvajte tú výbavu. 150 mm vidlica i tlmič Fox Float, pohon SRAM Eagle NX, brzdy SRAM GUIDT, cockpit Race Face, kolesa DT Swiss, samozrejme s ňou je teleskopická sedlovka. Takýto pomer cena výkon je priam ukážkový a mohli by si z neho brať príklad aj slovenskí výrobcovia. Ponuka je naozaj lákavá a v budúcnosti sa do vôd YT pravdepodobne vyberieme aj my.
Dúfam, že sa vám páčil aj druhý diel Bike Správ, takzvaný Whitey špeciál. Vidíme sa zasa o týždeň s nejakými zaujímavými bicyklami, komponentami alebo technológiami. Majte sa pekne a nezabúdajte, nesedte doma. Čaute.